Prosím vás, mimochodom, koľko je hodín? To nie je rečnícka otázka, reálne sa pýtam. 7:43. Ďakujem. Tak položil som jasnú krátku otázku a dostal som jasnú krátku odpoveď, korektnú. To je dialog v kryštalickej forme. Výmena informácií, prípadne výmena názorov a postojov, teda interpretácia týchto informácií, lebo napokon sme dnes iba jeden sám jediný, ako si to myslel už kedysi Aristoteles, ale dnes vieme, že každý máme svoj vlastný svet. Na základe prežitého, zažitého, na základe toho, kto nás vychovoval, do koho sme sa zalúbili, čo sme zažili, kde sme cestovali, čo sme si načítali, tak sčítame, vnímame a interpretujeme svet. A takto aj vníma svet každý jeden z nás, že tých svetov sú miliardy. No a dialog je práve výmena nielen informácií, ale toho, ako tieto svety vnímame, odozdávame to, ako vnímame ten svet my iným a naopak v dialogu sa dozvedáme, ako ten svet vnímajú zase oni. Poviete si možno, že to je také banálne a samozrejme, čo vám hovorím, ako inak by to malo byť, veď inak by sa nedali, povedzme, ani stavať katedrály, ani opraviť bicykel, ani naplánovať TEDx afterparty. Ale pravdu povediac, z tej skúsenosti 20 rokov, čo robím moderátora politických diskusných relácií, vám môžem povedať, že to výnimočné v politických diskusiách je. Tam, keby som položil otázku, že koľko je hodín, tak s najväčšou pravdepodobnosťou dostanem reakciu typu, ale pán redaktor, ako občana naozaj netrápi, koľko je hodín, občana trápi, ja neviem, a už príde nejaká agenda 5-minútová, zápalistý monológ, ktorý už má pripravený dávno predtým a bude rozprávať. Prípadne dokonca zaútočí a s tým, že teda, či chcem spochybniť a zdá jeho kompetentnosť, lebo nevie ani koľko je hodín, alebo narážam varí na jeho hodinky, ktoré si určite zarobil svojou poctivou prácou. Vo výsledku sa tak vlastne ten dialog potom zmení na takú vášnivú hádku o presnom čase, ktorý trvá tak 15 minút, ale tak sa nič nedozvieme. Ono totiž to je to tak, že politici v zásade nechodia do tých diskusí ako Jožko Mák, človek milión, oni tam chodia ako politici. Oni tam nejdú diskutovať a hľadať tú informáciu o tom presnom čase. Oni tam chodia ako robiť si takú politickú kampaň. Permanentnú. Také self-promo. To je niečo, keby Praci Prášok vedel hovoriť, tak niečo podobné. A v zásade, keď sa s nimi, povedzme, zhováram, tak ja viem, že on sa nezhovára so mňou. On sa totižto zhovára s vami ako televíznymi divákmi, rozhlasovými poslucháčmi, ľuďmi pred notebookmi, ktorí to sledujú na streame. A tým pádom vzniká úplne iný komunikačný kanál, komunikačný vesmír, ktorý je odlišný od toho, čo poznáme medziľudskej komunikácii. Skúsim to osvetliť na príklade, čo to znamená iný komunikačný vesmír. Asi najvýzornejší príbeh, ktorý som teda zažil ako moderátor, to bolo pred inými parlamentnými voľbami. A vymyslel som si taký cyklus dlhých rozhovorov s predsedami všetkých relevantných politických strán, ktoré by mohli byť v parlamente a následne vo vláde. Robil som v televízii, ktorá na to treba minimálne dve kamery, aby to obrazovo bolo tak slušné, prípadne prenosový voz. Robil som v televízii, kde existoval iba jeden prenosový voz a zrovna v tom čase nebol v Bratislave, keď som mal dohodnutý rozhovor s predsedom jednej strany, ktorý bol zároveň aj spolumajiteľom jednej významnej televízie. Volám mu teda, že pán predseda, musíme to preložiť. On mi tak očakáva na negatívna reakcia, zloženie telefónu, ale o chvíľu mi prekvapivo volal znova a hovorí mi, že tak čo potrebujete na ten rozhovor technicky? To ma to prekvapilo, hovorím, tak dve kamery, režijný púl a tak ďalej. Dobre, príďte, máte to tam. Tak som prekvapený, prišiel od tej centrály. Tam sekretárka ma zaviedla do kancelárie, sadli sme si. Za môjim chrbtom kamera tej televízie, za jeho chrbtom kamera tej televízie, kameramani v bundách s logami tej televízie. No a ja sa pýtam, keďže to bola téma predvolebná pri tejto strane, no prečo to sú také podozrenia, že v tej vašej televízii viac a lepšie hovoríte o tej svojej strane? A na to som tak oprel, pozrel na mňa a hovorí, a pán redaktor, čo, ako vy si naozaj myslíte, že zdvihnem telefón, len tak zavolám do tej televízie, oni len tak prídu, kde ja chcem? Tak zažil som všeličo, ale toto bolo dosť šok, lebo na vlastné oči to vidím. Keď stanem, môžem sa toho dotknúť, ale toho počujem slova, že to, čo vidím a čoho sa môžem dotknúť, neexistuje. Nie je to tak, ale pravda je to, čo počujem. Chcem tým povedať, že niekedy tá diskusia s politikmi o tom, koľko je hodín,
sa naozaj zmení na úplne iný komunikačný vesmír a nikam to nevedie. To ale neznamená, že tie diskusie nemajú zmysel. Akurát ten zmysel môže byť úplne iný. Ten zmysel môže byť proste o tom, že budeme hľadať za tým politikom človeka. A poviete si, že ten príbeh, ktorý som vám porozprával, je veľmi bizarný a nie je bežný. Musím teda povedať, čo tým chcem povedať, ako na oveľa bežnejšom, prakticky úplne takmer každodennom prípade alebo príklade, ktorý sa deje v takýchto diskusiách. Sobota, obed, jedna z tých diskusných relácií, ktoré som viedol, v nej ťažká váha slovenskej pravice v roli opozičného politika, oproti nemu ministerka práce, klasická téma, priveľa daní odvodov z občanov, peňaženiek mizne pre tento štát, od úst toho opozičného kritika ťažkej váhy slovenskej pravice. Na to počujem, budem citovať, to si ešte dobre pamätám. Slovensko má v Európskej únii po Rumunsku druhý najnižší daňový klin. To znamená, že rozdiel medzi tým, čo zamestnávateľ zaplatí, je, čo dostanete na výplatu, teda na pásku. Stretne sa to s takou výsmešnou reakciou. Strih, prejde rok, opäť tá istá relácia, opäť tento istý pravicový politik, tentoraz ale v roli ministra financií. A oproti nemu sedí zase hviezda slovenskej lavice, ktorá zase doma dojde na túto tému. Veľa daní odvodov, mizne z peňaženiek pre tento štát. A počujem deja vu. Slovensko má najnižší, druhý najnižší daňový klin po Rumunsku v Európskej únii. Poviete si, že to pôsobí trošku nekonzistentne a tak rozporne, ale uistím vás, že pre tohto politika, vlastne pre žiadneho politika, to nič rozporné nebolo. On tam totiž nebol, ako hovorím, ako Jožko Mak, ako občan, on tam nediskutoval za seba. On tam bol raz v roli zodpovedného, uvážlivého ministra financií, no a potom tam bol zase v roli rozhorčeného, alebo predtým tam bol zase v roli rozhorčeného opozičného kritika. To je niečo také, ako keby ste čakali, že keď Robo Rod túto dohrá Hamleta, tak potom večer pôjde na Bratislavský hrad a bude sa tam snažiť nájsť v duchách svojho otca. Asi nie, že? Čiže v tých diskusiách je samozrejme dôležité pýtať sa na to, koľko je hodín v úvodzovkách, teda baviť sa o téme, obsahu. Ale bol taký film kedysi, veľmi populárny, volal sa, že pozri sa, kto to hovorí. Občas je dôležité, čo sa hovorí, ale niekedy ešte dôležitejšie, kto to hovorí. Pretože politika to nie je nejaký súboj programov a nejaké excelové tabulky, ktoré sa hodia do nejakého počítaču, tam sa to zrovna, že čo je lepšie. Politika je remeslo, ktoré robí ľudia. Robia ľudia. S ich silnými stránkami, slabými stránkami, talentmi, ale aj závislostiami a neviem čím všetkým možným. A preto je podstatné hľadať, kto sú tí ľudia, čo tú politiku robia. Teda, keď zostanem u toho príkladu s tým divadlom. Tie politické diskusné relácie sú častokrát ako divadelné predstavenia. A keď ste boli v divadle, väčšina sa určite bola, tak ste zažili to, že aj ten najlepší herec sa mu stane, že má povedzme okno, že vypadne z role. A v tej chvíli nemôže sa spoliehať na ten naučený text. Nemôže sa spoliehať na tie nacvičené kroky. Jednoducho musí improvizovať. Musí byť sám za seba. Musí vydať do seba to najlepšie, ale zo seba. A to isté sa môže stávať v tých politických diskusných reláciách. Keď sa budeme snažiť strhávať tie masky a hľadať, čo je pod nimi. Ja tomu hovorím dlhodobo, že obnažovanie mentálnych svetov alebo odhalovanie mentálnych svetov. Skúsim opäť príklad, že čo tým chcem povedať. Dlhé roky som robil reláciu jeden na jedného, teda novinár kontra politik, s jedným predsedom slovenskej vlády. Bol to veľmi profesionálny, neosobný vzťah, kde ja som bol novinár, zastupujúci koncesionárov, predseda vlády. Jedného novembrového dňa, teda v jednej tej relácii, však prišlo k tomu, čo hovorím práve, teda, že obnažovanie mentálnych svetov. Téma bola predsedníctvo Slovenska v Európskej únii a podozrenia z predržovania zákazek. A nie je to podstatné. Ale podstatné bolo, že téma bola relevantná, lebo išlo peniaze daňovníkov. Pýtam sa otázky stále viac vyhýbavých odpovedí a naopak rôznych protiútokov o protislovenskosti a neviem čo všetkom. Až po nejakých 25-30 minútach došlo k tomu, čomu hovorím, to obnaženie mentálneho sveta. Keď som si vypočul, budem to parafrázovať, či sme my dva v krčme, a že teda ja som redaktor
a on je predseda vlády. A nie sme tu na rovnakej úrovni. Tak som sa dozvedel, a vlastne koncesionári, posluchači sa dozvedeli, že sú nejaké rôzne úrovne. A bol to krátky okamih a bol to autentický okamih, to nebolo pripravené. Ale bol to dôležitý okamih, kde sme sa mohli dozvedieť, ak sme to počúvali dobre, ako daný človek, politik, vníma sám seba. Ako vníma tých, ktorí ho volia, voličov, ako vníma moc. To bolo mňa viac ako nejaká hádka o tom, že koľko je hodín. Nebolo v tej relácii, nedošli sme k žiadnym prekvapivým odhaleniam, žiadna záverečná scéna Ercula Poirota, kde sa vrah prizná. Ale ja si myslím, že nejakému priznaniu tam prišlo. Rád prirovnávam tieto diskusné relácie, ktoré som robil, k randeniu. Možno bizarný príklad, ale aspoň mne sa to stávalo, že som si tak v hlave, keď som sa naň pripravoval, dal taký malý scenár, taký boďák, kde čím všetkým budem ohúrovať, čo všetko budem prezentovať, kde som bol, čo som videl, koho poznám, aký som dôležitý, akú prácu úžasnú mám a tak. Potom ale príde k tomu rande a zistíte, že to nefunguje, že sa to v sekunde rozsype. Ten dialog vás pohltí a zabudnite na všetky scenáre, jednoducho snažíte sa čítať toho človeka, vnímať, či je dôveryhodný, vnímať jeho autentickosť. A naopak, samozrejme. A to isté si myslím, že môže fungovať aj v tých politických reláciách. Ak pôjdeme pod povrch, ak my ako moderátori sa budeme snažiť ísť po ten povrch a strávať tie masky a vy ako diváci, posluchači sa budete snažiť tie momenty chcieť, vidieť a vnímať ich. Už taký posledný príklad, veľmi krátky, ako to rande spomeniem z politiky. Boli prezidentské voľby, jeden z kandidátov dostal otázku, ako môže vyžiť zo strašne malého príjmu počas jedného roka a jeho okamžitá protireakcia bola protiotázka na moderátorku na jej milostný život. Dá sa povedať viac? Ja si myslím, že nie. Je to veľmi výpovedné. Kto chce vidieť, vidí, kto nechce, nevidí. Takže zhrniem to. Napriek tomu, že tie politické diskusie častokrát vyzerajú ako divoké hádky dvoch nezmieriteľných troch viacerých svetov, bez nejakého výsledku, také jalové hádky, tak má zmysel ich robiť. Má zmysel ich pozerať, počúvať. Ale nemusíme v nich, alebo nemali by sme v nich vidieť iba tú diskusiu o tom presnom čase, o tých obsahoch. Ale mali by sme sa snažiť ich tak robiť a ich tak vnímať, v zmysle toho strhávania masiek, teda hľadania toho, kto sú tí ľudia, komu chceme zveriť, ako sa tomu ľudovo hovorí, kľúče od miešačky. A to je v princípe aj odpoveď na takú dnes veľmi široko pertraktovanú a diskutovanú otázku medzi novinármi, ale aj medzi vami určite. Či sa má alebo nemá diskutovať s predstaviteľmi tzv. Politického extrémizmu. Teraz nechcem definovať ten extrémizmus, nie je to v tejto chvíli vôbec dôležité. Moja odpoveď znie rozhodne áno. Jednak preto, že práve ako som hovoril, v tých diskusiách môžeme my ukazovať naše mentálne svety, obhajovať ich a naopak my môžeme odhaľovať tie ich vnútorné mentálne svety. Čoho sa naozaj boja? Čo v skutočnosti chcú? Akí sú? No práve v tých okamihov improvizácie, to je niečo, keď ste na lane dvaja, tak vtedy viete v tých krízových kritických situáciách, že či sa na toho človeka môžete spoľahnúť. Takže myslím si, že diskutovať má zmysel, aké to vyzerá niekedy jalovo. Napokon sme ľudia a bližšieme sa odviera tým, že myslíme, a myslíme výlučne v jazyku. Keď sa prestaneme rozprávať, tak si prestaneme rozumieť. Keď si prestaneme rozumieť, tak si prestaneme dôverovať. Keď si prestaneme dôverovať, staneme sa cudzincami. Ale cudzincami, ktorí žijeme a budeme žiť v jednom spoločnom veľkom činžaku. V stave nedôvery, ktorá plodí strach a strach plodí násilie. Jediným riešením sa rozprávať. Ďakujem.